Správy televízie Severka. Konfederácia politických väzňov Slovenska, pamätníci, bývalí príslušníci a verejnosť si 3. septembra v Sade na Studničkách pripomenuli obete táborov nútených prác. Konfederácia politických väzňov Slovenska si dnes pripomenula 70. výročie vzniku pomocných technických práporov, vojenských táborov nútených prác, známe ako PTP, v Sade na Studničkách, kde stojí centrálny pamätník PTP, na ktorom je zoznam jednotlivých PTP v Československu, ktorými si prešli mnohí muži zo Slovenska i z Čiech. Situácia ohľadom COVID-19 neumožnila mnohí sem prísť, ale aspoň tí, ktorí tu boli, reprezentovali aj tých neprítomných, aj tých, ktorí sa nedožili dnešného dňa. Pri príležitosti 70. výročia vzniku pomocných technických práporov boli prítomným príslušníkom PTP a ich vdovám odovzdané pamätné listiny. Konfederácia politických väzňov Slovenska združuje bývalých politických väzňov a občanov, ktorých práva boli porušené totalitným režimom počas vlády komunizmu. V súčasnosti máme okolo 1745 členov, z toho je zhruba 135 bývalých politických väzňov a zhruba 135 bývalých príslušníkov PTP. Väčšinu tvoria rodiny, príslušníci, manželky a deti, ale ten stav, viete, sa stále mení, tá úmrtnosť je vysoká, majú všetci okolo 90 rokov. Program sa začal svetou omšou v katedrále Najsvätejšej Trojice, pri ktorej kázal vojenský kaplán v Žiline poručík Mikuláš Jančuš. A potom nasledovala samotná pietná spomienka, v rámci ktorej sa prihovoril za KPVS pán Jaroslav Václavek, bývalý príslušník PTP zo Žiliny. Prihovorili sa aj ďalší zástupcovia inštitúcií Žilinského samosprávneho kraja, mesta Žilina, Ústavu pamäti národa a ozbrojených síl. Na Slovensku sú viaceré pamätníky a pamätné tabule príslušníkov PTP, a to najmä na miestach, ktoré sú spojené s ich utrpením. To sú najmä napríklad Nováky, kde bol tábor nútenej práce Nováky, kde boli aj PTPáci, kde pracovali v baniach. Potom Fončorda, sídlisko Banskej Bystrici, kde stavali sídlisko. Potom Komárno, pevnosť, to je taký symbol PTPákov na Slovensku, kde mnohí narukovali a kde sa hovorí, že už bola pristavená loď, ktorá ich mala doviesť do Sovietskeho zväzu, kde mali znamútené práce. Zničiť vojnou zničený Sovietsky zväz, odkiaľ by sa už nevrátili, samozrejme. A na mnohých miestach, najmä regionálne, pamätníky a pamätné tabule. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.